Hristos raždajeca. Bratia a sestry, tu v našom chráme v Bardejove, ale na celom Slovensku, týmto pozdravom sa teraz počas tohto vianočného obdobia pozdravujú všetci bratia východného obradu grécko-katolíckej cirkvi, ale i pravoslavnej. Znamená to toľko, že nielen toľko, že Kristus sa narodil, Hristos raždajecia, to znamená, Kristus sa rodí, permanentne sa chce zrodiť. A kde sa chce zrodiť? Všetci to veľmi dobre vieme, túto odpoveď. Chce sa zrodiť v mojom a v tvojom srdci. Nielen v Betleheme pred 2000 rokami, ale v našich srdciach. A to práve teraz. A z čoho sa Boh rodí? A vieme dobre odpoveď. Boh sa rodí zo slova. Boh sa rodí zo zvesti. Boh sa rodí zo zvesti, zo slova a z viery. A preto je veľmi dôležité a ja prosím skutočne Boha, aby požehnal aj toto slovo, aby ono bolo skutočne jeho slovom. Aby sme my tu v chráme otvorili svoje srdcia, aj vy, bratia a sestry, ktorí nás počúvate, a otvorili svoje srdcia pre toto slovo, aby Boh ho mohol poženať, aby sa mohol narodiť v našich srdciach. Lebo potom má táto kázeň, potom má táto homilia nejaký zmysel. Potom toto slovo má adresáta. A tým adresátom je veriaci človek. Človek, ktorý toto slovo prijíma, tak ako Panna Mária, do svojho srdca, necháva ho tam rásť, uvažuje o ňom a toto slovo potom môže priniesť úrodu. Kiež by sa teda takto stalo. Do istého kláštora, ktorý bol preslávený svojim majstrom, by sme mohli povedať, alebo tým pustovníkom, tým otcom duchovným, ktorý tam pôsobil, prišiel nejaký turista a pýta sa tam jednoho z tých mníchov, z tých žiakov tohto pustovníka, tohto slávneho otca duchovného, pýta sa ho takto. Preslávil sa nejako váš duchovný otec nejakými zázrakmi? Urobil nejaký zázrak? A ten mních mu hovorí, no neviem, ako to myslíš, zázrak. Sú zázraky a zázraky. Vy tam vonku vo svete považujete za zázrak to, ak Boh plní vôľu človeka. My tu v kláštore sa učíme robiť iný zázrak, aby človek plnil vôľu Boha. Bratia a sestry, a tento zázrak sa udial dnes v tomto evanjeliu, ktoré sme teraz čítali, ktoré sme teraz počúvali. Lebo Boh nám toto evanjelium a tento zázrak, že našiel sa jeden človek, ktorý vyplnil Božiu vôľu, toto nám nastavuje ako zrkadlo. Pre teba, pre mňa. Pre naše chovanie, pre naše správanie sa, pre náš život. Aby sme sa my dnes v pravde uvideli v tomto zrkadle a mohli niečo snáď z toho napraviť, prijať toto slovo, ktoré je adresované dnes nám. Vidíme v tomto evanjeliu muža Jozefa, ktorý reaguje na Boží hlas, ktorý reaguje na Božiu vôľu. Boh niečo chce a on to koná. Boh mu niečo povie a on to urobí. Bratia a sestry, a toto je pravý zázrak, keď skutočne sa plní vôľa Božia v človekovi. Lebo bez tohto človek vždycky ostáva opustený na tomto svete. Keď človek začína totiž plniť vlastnú vôľu, čo to znamená? To je človek, ktorý je zameraný len sám na seba. Človek, ktorý si nikým a ničím nedá rušiť vlastný program, vlastné projekty svojho života, ktorý má dávno dopredu všetko naplánované a všetci musia jeho projekcie, jeho plány rešpektovať. A to aj Boh. Ba Boh je dobrý na to, aby to, čo v tých plánoch tvojich a mojich nefunguje, aby to on tam doplnil
Aby to on tam suploval nejakým spôsobom. A vtedy my hovoríme o zázraku. Zvykneme sa modliť a prosiť o to, aby Boh urobil nejakú zmenu v tom, čo sa nám nepodarilo, a vtedy hovorí človek o zázraku. Ale tak, ako povedal tento mních, to nie je ten pravý zázrak. Pravý zázrak je to, ak človek plní vôľu Božiu. A kedy to človek urobí? Kedy to urobíme, bratia a sestry, ty a ja? Urobíme to vtedy, keď pochopíme, že Boh ti chce dobre. Ak pochopíme a príjmeme to, že Božia vôľa pre tvoj život, pre môj život, je to najlepšie, čo Boh mohol pre mňa vymyslieť. A toto, bratia a sestry, toto sa musí človek naučiť. A od koho, alebo ako sa to má naučiť? My vidíme dnes v tomto evanjeliu, že je tu jeden zákonný otec rodiny, svätý Jozef, od ktorého sa aj Boží syn, Ježiš Kristus, musel naučiť plniť otcovú vôľu. Musel to najprv uvidieť na svojom otcovi, na svätom Jozefovi, na tomto predstaviteľovi pozemského jeho otca, ktorý na slovíčko v dnešnom evanjeliu plní otcovú vôľu. Boh povedal: Jozef, vstaň, vezmi dieťa a choď do Egypta. A Jozef vstal, vzal dieťa a išiel do Egypta. A potom mu Boh povie: Jozef, vstaň, vezmi dieťa a vráť sa. A Jozef vstal, vzal dieťa a vrátil sa. Pán Ježiš ako človek sa toto naučil od svätého Jozefa. Bratia a sestry, toto je potrebné, aby sa každý z nás naučil od niekoho druhého. Lebo nikto sa nemôže stať kresťanom, ak najprv nevidí iného veriaceho kresťana. Najprv človek musí stretnúť niekoho, kto je veriaci, aby vedel, čo je viera. Aby sme zbadali, čo je viera. Pretože naša predstava a naše chápanie toho, čo je viera, je presne opačné. Silná viera to znamená donútiť Boha konať našu vôľu. Či nie je tak? Keď niekto sa dokáže tak modliť, že donúti Boha, aby splnil tie moje želania, tie moje predstavy, vtedy povieme: ty máš silnú vieru, ty máš tak, to už hej. Ale ešte sme nestretli človeka, ktorý by situácie, ktoré Boh posiela a pripustí do jeho života, aby ich s pokorou, jednoduchosťou a v odovzdanosti do vôle Božej, aby ich prijal tak, ako sme videli dnes v evanjeliu od svätého Jozefa. A preto potom človek nikdy nechápe to, prečo sa Boh stal človekom. Prečo sa Ježiš Kristus narodil do slamy, ako maličké dieťa. Prečo žil tým životom, ktorým žil? Prečo si nevybral nejaký lepší? To všetko je potom pre nás veľký problém, pretože my máme dávno dopredu svoj život už dávno naplánovaný, naprojektovaný a chceme, aby nám Boh tento plán podpísal a to, čo tam v ňom nefunguje, aby prípadne poopravil. A na to je dobrá aj modlitba, na to sú dobré sviatosti, na to je dobrá účasť na liturgiách, na to je dobrá účasť na pútiach. Donútiť Boha plniť moju vôľu. A Boh je dobrý, Boh to aj robí. Len v jednom ten človek, ten, ktorý takýmto spôsobom rozmýšľa, v jednom ten človek chybuje. Stále sa tu odohráva ten súboj, kto je tu vlastne pán. A kto je tu služobník? Kto komu má rozkazovať? Kto je od koho múdrejší? Kto čije plány má prijať? Ja Božie, či Boh moje? Ty Božie, alebo Boh tvoje? A preto je tu ustavičný tento boj. Stále človek od počiatku svojho pádu v raji stále bude opakovať tú istú chybu a stále bude počúvať ten démonov
hlas, to jeho pokúšanie, ty určíš, čo je dobré a čo je zlé. Lebo ty si Boh. Budeš ako Boh. Ty určíš, čo je dobré a čo je zlé. V dnešnom evanjeliu prichádza svätý Jozef a privádza božského syna do tejto situácie poslušnosti. A Boží syn túto poslušnosť v tejto rodine sa učí a prijímajú. On sa jej naučil do tej miery, že keď prišiel na svet, prijal akúkoľvek situáciu, ktorú mu otec pripravil. Ba lepšie povedané, skutočne prišiel na to, aby plnil našu vôľu. Stal sa služobníkom, zriekol sa svojej rovnosti s Bohom a stal sa najposlednejší z nás. A keď zomrel potupnou smrťou zločinca. Zomrel na kríži. On, hoci je Boh, nemyslel si, že sa musí pridržať tejto rovnosti s otcom, ale zriekol sa jej. Borchertov známy príklad, jeho taký príbeh hovorí o tom, že ľudia sa tak zišli a debatovali o Bohu a hovoria takto, no jemu sa ľahko hovorí, nie? Sedí si tam hore, kde si na oblačíkoch, kde si v nebi. Ale nech skúsi, nech sa stane človekom, aby vedel, čo to je. Áno, nech sa stane človekom. Potom uvidí, čo to je byť človekom. Nie len tak. A Žid pridal hneď. A nech bude Židom. Pozrite sa, vyhrnul rukava a ukázal vytetované číslo z koncentráku. Toto nech zažije. Rasizmus, prenasledovanie, nenávisť, pohrdanie, toto nech zažije. A robotník dodal a povedal, a nech maká vlastnými rukami. Nie v kancelárii si sedieť, ale nech bude robotníkom. A slobodná matka povedala, a nech nemá otca, aby vedel, čo je hanba. Byť synom slobodnej ženy. A Palestínčan dodal, a nech má okupovanú krajinu. A Spartakus dodal, a nech zomre na kríži, aby vedel, čo to je. A spisovateľ hovorí, že keď sa takto vyzúrili, Boh prijal všetky tieto ich námietky a urobil všetko podľa nášho želania. A mohli by sme možno pokračovať a hľadať tie paralely ešte viac. Čo ešte, ako hovorí Izaiáš, čo som mal ešte urobiť a neurobil som? Môžeš povedať, ty, brat a sestra, že Ježiš Kristus nerozumie niektorej tvojej bolesti? Že Ježiš Kristus nerozumie nejakému môjmu problému ľudskému? Teda, že Boh nerozumie tvojmu ľudskému problému? Že sedí si niekde hore na nebi a o nás sa nestará? Boh trpí spolu s nami. Boh rešpektuje tvoju vôľu. Boh rešpektuje moju vôľu. Kto ťa tak rešpektoval v živote, ako ťa rešpektuje On? Hovorí žalmista, ústavične ma nútili konať ich vôľu, toto pokolenie. 40 rokov sa mi priečilo toto pokolenie. A ja? Koľko sa mu priečili? Alebo ty? 40 rokov? 50? Ako si povzdychol známy páter Leleman, jezuita, celý môj život bol boj s milosťou. Celý môj život bol boj proti milosti. Kto z koho? Ja alebo Boh? Kto tu ustúpi? Kto čije plány príjme? Ja Božie či Boh moje? Ty Božie alebo Boh tvoje? Boh mal pre teba pripravené možno, tak zamýšľal do tvojho manželstva 5 detí, 6 detí a ty si povedala nie, jedno stačí. A Boh povedal dobre. Súhlasím. Nech sa stane tvoja vôľa. Boh mal pre teba pripravené možno, mala si byť reholnou sestrou, alebo celepsom. A ty si povedal, nie, budem sa ženiť a hotovo, o tom sa nedebatuje. A Boh povedal, dobre. Súhlasím, rob si ako ty. Tak bude ako ty chceš. Chcel si pohrešiť? Hrešil si. A potom si sa vrátil a Boh povedal, tu som, aby som ti pomohol.
Vzbúril si sa a bol som v nejakej vzbure voči Bohu, voči blížnym a Boh povedal, nech sa stane tvoja vôľa. A keď som chcel sa vrátiť, Boh ma čakal. Kto ťa tak miluje? Kto ti tak odpúšťa? Kto tak rešpektuje tvoju vôľu? Lenže pozor, bratia a sestry, to nemôže ísť do nekonečna. Lebo ak človek bude stále týmto spôsobom žiť a nútiť Boha, aby konal moju vôľu, potom sa mu môže stať jedna strašná tragédia. Možno poznáte tú anekdotu, jak príde ten človek na druhý svet a dostal peknú izbu a tak si pomyslel, no ale nejaká posteľ by sa tu zišla. A hneď taký malý trpaslík pribehol a hneď tam mal posteľ. A on si pomyslel, že no dobre, ale nejaký stolík k tomu, nie? A ten malý pidi mužik hneď pribehol a hneď tam bol stolík. Potom si pomyslel stoličku, potom si pomyslel pivečko, potom si pomyslel, ja neviem čo. Všetko sa mu splnilo v sekunde. Tak ho to sprvoti bavilo veľmi, ale tak v polovici dňa ho to prestalo baviť a pýta sa toho malého trpaslíka, že ty počúvaj, to musíš vyplniť všetky želania, čo si ja len pomyslím? Áno, všetky. Do bodky a okamžite. Hovorí, to som mohol byť radšej v pekle. A ten malý trpaslík mu povie, čo myslíš, kde si? Bratia a sestry, toto je výsledok celého toho konania. Dobre, konaj svoju vôľu. Konajme svoju vôľu, robme si, čo chceme. A Boh ťa bude rešpektovať. A bude ťa rešpektovať skutočne až po brány pekla. Ale bude ti denodenne hovoriť, Jozef, spamätaj sa. Peter, spamätaj sa. Mária, ja chcem tvoje šťastie. Helena, ja chcem tvoj pokoj. Ja chcem tvoje dobro. Pozri sa dnes do týchto jaslí. Pozri, čo som pre teba urobil. Stal som sa človekom, som robotník, som malé dieťa, som prenasledovaný, som emigrant. Všetko to, čo ty trpíš, ja trpím spolu s tebou. Prečo? Aby si ty netrpela. Ja som zomrel, aby si ty nezomrela. A toto je to, čo hovorí Písmo Sväté. Tento služobník, ktorý bude konať Pánovu vôľu, keď on odišiel, lebo povedal jednu dôležitú vec pre kresťana, pre teba, pre mňa, pre veriaceho človeka. Vrátim sa a zatiaľ, čo ty máš robiť? Zatiaľ máš krmiť čeľať. Povedal, to je verný sluha, ktorý dáva pokrm ostatnému služobníctvu na svoj čas. Jaký je to pokrm? Je to pokrm viery. Je to pokrm, ktorý potrebujú tvoji bratia a sestry, tvoja švagrina, tvoj sused, tvoj možno kolega v robote, tvoj spolužiak. Oni sa potrebujú niečoho najesť na svoj čas. A kedy príde ich čas? Keď sú oni v kríze. Keď pre nich nie je zmyslu na tomto svete. Pozrite sa na štatistiky všetkých týchto samovrážd. Mladých chlapcov, mladé dievčatá, všetko to stráca úplne zmysel života. Od koho sa dozvie, že život má zmysel? Od koho sa má dozvedieť, že Boh miluje človeka a pripravil pre neho nádherný život už tu a život v budúcnosti a večný život? Od koho? Od kresťana. A vtedy Ježiš Kristus sľubuje, že príde nazad, opáše sa a bude plniť našu vôľu. Lebo bude obsluhovať pri stole. Každého, koho nájde, takto bdieť. A čo to je tá bedlivosť? Tá bedlivosť je práve toto. Veriť v to, že tvoj život je od Boha. Veriť v to, že tvoja manželka je od Boha. Veriť v to, že tvoj manžel je od Boha. I tvoje deti, i tvoj učiteľ, i tvoj starosta, i tvoj farár, i môj biskup. To je od Boha dar. V opačnom prípade budeš nútiť Boha konať svoju vôľu. Ježiš Kristus sa oblečie, opáše a bude plniť našu vôľu. A potom môže človek skutočne úplne v plnosti, tak, jak povedala svätá Tereska. Po smrti
zošlem dážď ruží, milosti Božích na celý svet. Pretože ja som na zemi plnila Božiu vôľu, v nebi bude Boh plniť moju vôľu. A preto odpoveďou tým, čím sme začali, Christos raždajecia je odpoveďou slavité jeho. To znamená, Kristus sa rodí a ja dúfam a prosím Pána, aby toto slovo trošku pomohlo každému z nás, jak sme tu, aj všetkým vám pri televíznych obrazovkách. A aby odpoveďou na toto Božie slovo, na toto rodenie sa Ježiša Krista v tvojom srdci, aby bola naša odpoveď oslava. Lebo to je odpoveď kresťana. Oslava. Cirkev sa schádza na jednom mieste, v jednom spoločenstve, aby velebila Boha. To, čo svet nerobí, že svet sa Bohu rúha a súdi ho a odsudzuje za celé dejiny, za všetky udalosti, za to, čo on by mal a nerobí. A cirkev odpovie oslavou. A teda, bratia a sestry, odpovedzme teraz silou tejto svätej liturgie, mohutným spevom a vďačnosťou v našom srdci. Christos raždajecia, slavité jeho.